Tentokrát jsme se rozhodli, že zkusíme pár vycházok na dunajských kanáloch. A v podstatě jsou to kanály, které vedú od Dunaja alebo popri Dunaji a sú rozťahané po celom okolí, je ich, dá sa povedať, že stovky kilometrov, takže nie je to ani šanca všetko prebádať. Je to podelené na rôzne úseky, niektoré sú hlbšie, niektoré pličie. No ale chceli by sme sa na tomu trošku povedomať, chalani, čo tu bývajú a čo sem chodevajú aj chytať nám, dali také info, že sú tu pekné ryby, takže uvidíme. No dneska už beháme voľaké 2-3 hodinky, už sme videli rôzne tie kanály, niektoré sú aj širšie, aj užšie. A aj čo sa týka hĺbky, niektoré majú 3 metre, niektoré majú 70 cm, ako hovorí brat, takže... A tento dávka teraz tu je aj zakalený, inde bola vlastne v podstate skoro úplne čistúčká voda. Tu je taká jedne zakalená, ale všade trstiny, trávy, vezme to tu, je to tu je úplne zarastené, takže tie kapre tu majú určite veľa potravy a môžu tu byť ozaj pekné kusy. Tak ideme skúšať nejakých chytiť. Takže tie kanály sú také vybudované, ozaj rovina dlhá a tá voda je tu úplne priezračná, čistá, čo je super. Cez leto sa tu že veľmi ťažko chytá, že je to úplne zarastené trávami, že proste je taká hustota tráv, že ani není vidno pomaly, len vo vode nič. Cez zimu tie rastliny sú dosť opadnuté, ale sú aj tak, vidím, že vo vode sú nejaké rastliny. Pozriem to s tým dronom, čo to ukáže. Poprípade sa budem snažiť nájsť keď tak aj nejaké oka alebo také niečo. No a krmenie určite niečo jemnejšie a skorej tak bodovo mám aj lodičku, volačo si aj vyveziem s lodičkou. Preto chcem mať také jemnejšie krmenie ako metodiak, nejaké malé bojlisy a zalejem si to dobre. Idem na to, idem najprv pozrieť ten dron a potom idem si pochystať udice, montáže, krmivo a všetko okolo toho. Takže mám čo robiť. Za nejakú hodinku by mal prísť brácho. Takže prebehal som asi tak zhruba 2 km som popozeral s dronom po dĺžke a aj som našiel nejaké ryby a boli to skôr také dva húfy. V jednom bolo nejakých možno že nejakých 16 kaprov som tam narátal a v tom druhom bolo tak viacej, možno že aj cez 20. Boli tam nejaké menšie ryby, neviem či to boli kapre, ale zhruba okolo 20 ich tam bolo. Takže ja si nahodím tuto na takom jednom mieste, čo je také obyčajné a brácho pôjde nádo mňa o akých 300 metrov a je to v podstate jedno, lebo tie ryby boli stále v pohybe. Neboli, že by boli niekde na mieste, ale sa úplne presúvali a keď som to tak rátal, tak behom asi 2-3 minút prešli aj 100 metrov. Takže oni to v podstate pravdepodobne pendľujú aj na kilometre do diaľky, takže myslím si, že bude treba len správne to umiestniť v montáže, dobre nejaké krmenie tam dať kvalitné, jemné a hlavne nech to naláka, keby išli okolo a už si len počka na voláčna. Takže prišiel brácho, konečne, takže ideme. Čauko. Nazdar. Takže ideme na to. Ako to vyzerá. Pozeral som to s dronom, no a našiel som tu aj nejaké ryby. Takže ty by si asi mohol chytať nejakých, čo ja viem, 300 metrov smerom hore a ja sa v podstate usadím na tomto mieste, ale vyveziem to práve skôr na tú druhú stranu a ty sa budeš držať tej strany, lebo tie ryby úplne pendľujú. Mm-hmm. Takže... A je dosť teplo, nie? Takže je dosť teplo, takže mohli by aj prísť zábery a to je dobré, že tie ryby pendľujú. Keď sú zazimované, tak vtedy väčšinou to je o tom, že ozaj nájsť len to presné zimovisko a čakať teda, že zostanú kľúčovať a príde nejaký záver. Takže dobre, idem si vybaliť veci. Prvý návazec mám pripravený, na túto dám španiela. Vyváženku a nadipoval som to poriadne. Dám to ešte do cesta a šuptám s tým. Takto pekne uchal. Ovoľko nástrahov. Toto si tu pekne uložím do kúta. A tu dám zo pár takýchto kulí metodmixu. Metodmix s peletkami a nadrvené bojlisy a zahľadte tekutou potravou. A mám tu asi 3 bojlisy som sem hodil. Nech tam akože nejaké ostanú, možno keby tam nabiehnú nejaké alce alebo nejaké iné ryby nežiaduce.
tak nech tam ostane aspoň tie 3 bojlisky. Kolik se rozběhl? Paráda. Na konci decembra jsem nečekal, že přijde vlastně takéto. Paráda. Ještě na nové vodě. Dal jsem tam Ronirik a Španiela samozřejmě. Spravil jsem to krmivo. Narobil jsem Španiela s Method Mixem 16. No a ještě Španiela jsem si dal oného vyváženku. Tu jsem namočil dvě sencie panil a bolel jsem tu do cesty. Takže úplně maximálně atraktivná návnada. A já jsem se vlastně přišel po vykladení, vlastně někdy tam poriadně. Jeden nějaký kanál dunajský. A máme po, čo já vím, dvě hodiny tam nahodené možno, ani nie. Je tam, paráda. Prvý kaprik. 16 Španiel. Takže mám tu prvý záber a je to takýto malý, krásny lisec. Ale ozaj parádna rybička. Vysoký, tmavý. Má také jemné šupinky, keď vyrastie, ak sa mu podarí vyrast na veľkého kapora, tak to bude kleno tejto vody určite ďalší. Super, na novej vode, prvá ryba, veľmi poteší. Tak sa mi podarí ozaj nádherný kapor. Krásny, tmavý lisec. A je celý posiatý takými malinkými šupinkami. Úplne nádherná, brutálna ryba. Takto krásneho som možno asi ešte ani nechytil, že s takýmito šupinkami. Vždycky som to pozerával len na všelijakých anglických alebo rôznych iných videách a fotkách. Nádhera, krásny kapor. Dal si jednu uličku, 16-ku vyváženku Mango Habanero, našu novinku, ktorú už skúšame vyše pol roka a stále ukazujú, že perfektne funguje všade. No a to ma veľmi teší, že si takto zabral na ňu krásne 29. decembra a dneska je ozaj brutálny dátum, voda studená. No ale nádhera. Pecka. Si ukážem z druhej strany, lebo on je ozaj z obidvou strany, ozaj krásny. Z obidvou je rovnako tak rôznorodo posiatý, no a to z neho robí ozaj výnimočnú rybu. Ak bude ešte raz, tak to bude nehorázny klenot. Už aj teraz to je klenot. Vecka. Takže už je ráno, vonku stále prší. Toto už je vlastne tretí deň. A ja som mal večer záber a asi pol hodinu som zdolával kapra. Ťahal som ho, mal som to zanesené asi takých 150 metrov odtadeto. A kapra som zdolával vyše pol hodinu, prišiel som až sem pri auto s ním, až sem ma dotiahol. Naspäť vlastne. A nakoniec sa mi ho dopol. Máme, som z toho zrútený. Musel to byť určite nádherný kapor, lebo bojoval, takže to...
večer, keď sa mi otopol kapor, som myslel, že už na tejto výprave asi budem bez ryby. A nakoniec sa mi ešte podarilo na tú istú udicu spraviť záber. Je to takýto krasavec. Úplne nádherný, sfarbený kaprisko. Lisec, prekrásny. Tento si dobol 16 španiela. Vyváženku. Nádhera. Krásna ryba, ozaj. Je to tu čistá voda, takže tie ryby sú opálené a paráda. Takýhoto fešáka som si presne prijal. Dneska je 30. január. Na 30. január je to nádhera. Do rana trošku priťahlo. Super. Už mám všetko pobalené. Ešte som tu našiel návazec do toho kapra, čo mi zabral. A takto mi vyrovnal háčik. Sam ho asi zaprel niekde o kos, pretože tu je tiež úplne ohnutý. A taký to bol vyrovnaný, málo zapichnutý v spodnom písku. Dosť dobre. Ale vôbec som si nejak silno nebojoval, práve som ho ťahal na ľahko a takto mi vyrovnal háčik, takto som sa na mňa čudoval. Zvláštne. Asi pri tej jazde. Som na druhom mieste, videli sme tu pár kápeľov preplavovať, ale stále pendľujú, tak neviem, či má ozaj zmysel sa vzťahovať. A pripravil som si montáž, na túto dám španiela, obalím to ešte do pasty, dobre to nadipujem. A na druhú som si pripravil mango habanero. Takéto jemné montáže. Tie kapre sú tu žiaľ veľmi plaché a je tu veľmi čistá voda, takže radšej dám niečo takéto. Jednu chcem zakrmiť len metodmixom zarobeným a pri druhú hodím aj pár bojlisov a tiež trocha metodiaku. No a uvidím, že či bola ktorá zabere. Najprv skúsim takéto jemnejšie krmenie a jemnejšie chytanie, tak nám sa nejaký opálí kaprik. Rozpršalo sa. Už je voľakých 9 hodín, 9 voľačo. Prišiel mi parádny záber. A takýto fešák. Krásny tmavý lisec. Taký okolo 10 kg. Ale nádherné farby, úplne tmavý, brutálny. Takže ma veľmi potešil. Sice to není nejaký obor, ale je to úplne nádherná ryba. Tento si zobol mango habanero. 16-ku vyváženku, obalenú v paste. Super. A zatiaľ stále prší, ale idem popriadovať udice. Potom si nám vysúšiť veci. A tu sú už kompletne urobené montáže. Na tomto je mango habanero. A na to som dal tiež mango habanero, ale je tu ešte k tomu vyváženka španiel 16. Už sa zvečerieva pomaly a prišla krásna jazda a takýto fešáčisko. Nádherný, tiež farbený, takýto, okolo 10 kg môže mať. Zobol si mango habanero, tu čo bola solo, 24, paráda. Nejaký ranný záber, taký slabý. Asi hodinka po náhodení. A to bude už dialec.
A? Nie je to jalec, je to kapor. Ale išiel ku mne. Paráda. Drží sa v tej trištvrťke tam ďalej. Tam je dosť hlboká voda. Okolo 3,5 metra. Tu zvolám pomaličky, lebo nie sú tu prekážky, takže vôbec sa nemám kam ponáhľať. Keby bol aj slabo chytený, alebo len tak malinko na špičku, tak aby som ho proste nestratil. Tak ešte nabral nejakú páru. Myslím si, že úplne malá ryba to nebude, určite, lebo včera som vytiahol toho malého kaprika. A no, že to bol taký drobček, to má možno tak 3 až 4 kilo. Takže to bol úplne taký drobec. A tiež pekný lisec, zaujímavé, že je tu veľa liscov. To som ešte na nejakej zväzovej vode ani sa nestretol s tým, že by som niekde lisce ťahal. Väčšinou len šupináče a sem tam aj nejaký lisec. Tak ojedinel skôr. Ale pravdepodobne to bola nejaká násada liscov vysadená určite. Možno že dávno sa podarila vybaviť a tá sa tu aj asi aj rozmnožuje. Zase je to zaujímavé. Večer som mal, tak sa zotmelo, tak som mal parádnu jazdu. A toho kapra som zdolával, tiež takto pekne išiel a potom mi spadol, zrazu to ostalo prázdne, takto som bol dosť nahnevaný a bolo to na túto istú udicu, v podstate túto kúsok od kraja, to mal položené pri tých šachorinách, tam to bolo vlastne také zavezené, peši si to tam zavážam. Hej, tam sonárom som tam našiel taký čistý štrk, taký flak. Tak preto som tam dával, lebo inak sú tu všade trávy. A bordel popadaný dole, zhnité tieto trstiny, listy a všetko možné. A sa mi zdá, že tam sa mi to asi tak, že dosť aj neosvedčilo, lebo špatný, pekný kapor. Hrubý vyzerá byť, ty kokso, tak to je dobré. To je dobré. Keby som tu nevysedával, už som ho mohol mať podobrané. Tak pomaly navediem ku kraju a dúfam, že sa mi ho pekne podarí podobrať. A on sa otáča.
No konečně mám pekného kapra. Byla to štůrka, mango habanero jedna. Takže posledné ráno a přišel mi záber. Nádherný, takýto krásný lisec. Záber byl taký nesmělý, lebo išel ku mně, mám to tak pozdružně. No, pecka. Veľmi ma potešil, som myslel, že pôjdem, vlastne som mal len to jedného malého kapríka, nejak som prišiel asi po dvoch hodinách a odtedy som bol vlastne bez záberu. Včera mi potom ten jeden padol vlastne ešte. No a takýto krásny lisec, ozaj je pevný, prostý, parádny súboj, tak som nádher. Mango habanero 1.24, suchá a krásne to zafungovalo, pecka. Takže na tomto nádvesci mám 16 mm neutrálne vyvážené boily španiel. Je to dobre nadipované, ešte som to celé obalil do pasty. Potom som to zase nadipoval a namočil som to takto dvakrát za sebou do Method Mixu. Nech to tam uschne, aj na tom háčiku, aj všade. A idem to tam poslať takto maximálne zatratívnené. Takže uvidíte, mám ponahádzované, povyvezené, aj prikrmené. Tá napravo je nahodená. Tuto pri tej rákosi a tú druhú som vyviezol takých 200-250 metrov asi odtade to smerom doľava. Tam tiež bolo vidieť pár kapríkov včera, mohli by sa tam aj dneska premávať. Voľaký by si ešte mohol zobnúť, ešte tu voľakých 3-4 hodiny tu ešte ostanem, tak nám sa ešte voľaký podarí. Včera sa mi už nepodal žiadny záber a dneska ráno mi prišiel takýto krasavec, taký 10 kilový. Ale krásny, tmavý, šupinatý kapor, úplne úžasný. To vidieť, že tá čistúčka voda, že tu je, tie kapre sú úplne opálené a vyzerajú úplne nádherné. Každú šupinku má dokonale vykreslenú, nemá ani jednu chybičku. Takže super, dal si jednu 24 mango habanero, tomu som dal ešte vyváženku, 16 španiela. No super, krása. Takýto fešák na to, že je nejaký 6. február, tak úžasná ryba. Dneska už je 17. marec, podarilo sa mi vybehnúť na kanále a podaril sa mi takýto kapor, krásny, už je 17 kg, tmavý šupinač, bezchybný, nádhera. Dal si jednu vyváženú 16 španiel, pecka, krásna ryba.